Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Vorotech. Dnes by som vám chcel ukázať takúto väčšiu klietku pre papagajov, čo som vytvoril z strešných hlav, ktoré som ohoboval a trošku dobrúsil. Podarilo sa mi takúto klietku. Neviem, či tam je trošku vidieť papagajov. Rozela pestrá, je tu párik a chcel som také niečo, aby mali priestornejšie. Ďalej ukážem také krátke šoty, že vlastne ako sa mi darilo alebo nedarilo v priebehu prác, čo som všelijako po večeroch ešte dokončoval. Na stavbu voliery som použil obyčajné strešné laty. Tu je to vidieť, sú natreté zeleným krousanom, ale keď sa to ohobluje, je to pekné. Toto je náhodou lata, ktorá mi padla zo stola, ktorú som vlastne dokončil. Ale dá sa z toho vyťahnuť celkom pekný materiál. Pekne čistý, netreba sa bať toho krousanu. Spravil som si taký jednoduchý prípravok, čo je odrezok z laty. Tak ináč je to rozmer 33,3 krát 42,5. To mi zhruba vyšlo z tých strešných lát. Tak som si takýto kúsok naznačil dva otvory a vlastne tak budem vždycky spájať vlastne konštrukciu tej voliery. Buď najprv začnem ten veľký rám takto spájať, takže budú takto dva šrouby a potom začne vlastne z tejto strany takto spájať, takže zase budú tie dva šrouby medzi tými vrchným a spodným. Tak stačilo mi, toto mám upnuté, ukážem to trošku bližšie. Tu je taký malý detail, vlastne tuto mám ten odrezok, kde mám hornú a spodnú dieru nastavenú a s tým predvrtávam do tej laty, lebo budem tam to spájať s krútkami 4x80, tak. A aby mi vlastne nepraskla tá doska, tak ich predvrtávam. Tu už mám vlastne predvrtané tie krátke, bočné. Tu mám takisto predvrtané, vlastne čo sú krížne, čo je spredu a zozadu. A ten prípravok, mám to upnuté vlastne v tomto pojazdnom vozíku, alebo formatovacom vozíku na bežnej stolnej pile. To boli predošlé videá k tomu, niekto možno to pozná. Ukážem vlastne, že no prečo som to vlastne robil, je to taká šablóna, ktorú si stále prenášam a laty sú rovnaké, takže aby som sa vyhol hodine namerávania a naznačovania otvorov, tak takto si ich vlastne preznačujem. Ukážem vlastne takto, aby som si urýchlil spôsob práce, aby som to mal čo najskôr hotové. Toto mám akurát len chytené vlastne o stôl. Chytím vŕtačku, preznačím si jeden druhý otvor a ešte vlastne ho prehlbím. Už to drevo by mi to nejako mohlo, alebo mohlo, no vedie ten vrták. Mám tam vrták do dreva so špičkou, aby mi to neutekalo, keď sa to vlastne priebežne cez vlákna vrtá. A takto je to hrozne, hrozne rýchla robota. Stôl mi drží pravý uhol. A takisto týmto spôsobom budem preznačovať aj vlastne stojky. Na tých stojkách to bude všetko držať, na tých nohách. Tie budú priebežné cez konštrukciu, tak o to by som to mohol mať rýchlejšie. No uvidíme, aký bude výsledok. A teraz si preznačujem vlastne týmto spôsobom, že mám označené vždycky dva protiláhle kusy, aby som mal rovnakú vzdialenosť. A toto si tam priložím presne na tie risky, ak mám odškrknuté. A preznačím si zase otvor, jeden, druhý. Ale tieto už nevrtám tak hlboko, tie si budem preznačovať ale na stolnej vrtačke a tieto dám vlastne na
4 mm tam bude len, len tá skrutka prechádzať, tak tam zbytočne by bola menšia diera. Predvrtávam to trojkou vrtákom. A tak, takýmto spôsobom budem vlastne pokračovať. Aj keď budem spájať zase z tejto strany, tak zase takto si to označím. No akurát mám pripravenú prvú časť. Tu je vlastne tá jedna noha bočná a na to sú prišrobované tieto 4 časti. A k tomu idem prišrobovať ešte, už je tam vrstva lepidla a idem k tomu prišrobovať vlastne druhú nohu. A takto vypadá prvý zložený rám, čo je opretý túto opilu. Vlastne toto. Je to, neviem, či je to vidieť, že aké je to veľké. Ešte vlastne druhý takýto rám spojím a tu mám nachystané už vlastne otvory so zapusťou na skrutky a to budem spájať potom už s týmito krátkými latkami, kde mám takisto predvrtané otvory. Akurát teraz mám zloženú vlastne tú jednu stranu aj s tými priečkami a chystám sa k tomu vlastne priskrutkovať ešte túto druhú stranu a ono to bude potom vypadať asi takto nejako. Je to taká malá volierka, no malá, úzka. To bol zámer. A preto som chcel, že vlastne, aby tí vtáci sa mohli preletieť a aby to zase nezaberalo moc veľa plácu. Ešte sa, už je večer, ešte sa chcem dokopať tomu, aby som vlastne priskrutkoval túto bočnú stranu, alebo prednú stranu. Hotová konštrukcia voliery vypadá asi takto, no základ je spojený. Toto bude vlastne pre vtákov. Tuto táca medzera, to bude pre šuflík. Takto to dám z diaľky. A na spodu tam dám ešte takú policu na nejaké drobnosti alebo tak. A až by to bolo náhodou moc ľahké, nestabilné to není. Mám tu krivú podlahu v garáži, ale je to tuhé, je to tam dosť kusov spojených od seba a skladal som to sám. Robilo sa to blbo, lebo vlastne tieto priečky je treba prikladať. Preto je dobre si naznačovať to v šablónkou, aspoň v mojom prípade, že kde vlastne bude ako dorazená lata, aj tie vlastne okraje nám ukazujú, že kde. Niekde kúsočok mi to ušlo, ale ja si myslím, že tí vtáci mi to odpustia. No je zase večer a už som s rámom zase postúpil o niečo. Pridal som tam tieto ešte z vrchu sperí, aby to stužilo tú konštrukciu na vrchu, aby to bolo pevnejšie. Tuto spredu som pridal ešte takýto rám, ktorý je vlastne chytený len o spodok. Tak toto hádam bude vidieť. Nemám tu moc placu, mám to zapratané. Vlastne tu budú jedny dvierka, tu druhé dvierka a tu tretie dvierka. Podarilo sa mi spraviť šuflík. Ten vypadá asi takto. Sú to len laty zošroubované, priznané. Je vlastne šuflík uložený vnútri a tieto spery vnútra, toto, tieto latky, to bude vlastne slúžiť, aby to držalo dno. Na to mám taký, ja neviem, 2,5 mm plast a tie sú všetky vlastne prerezané po dĺžke, tie ohoblované laty a sú klincované vzduchovou klincovacou pištolou a
je to vlastne nalepidlo všetko. Takže šuflík. Šuflík je hotový, ten sa môže natrieť. Tu dole, tam som pridal, vlastne je to tu vidieť, tiež takisto z pery. Tuto som pridal kvôli tomu, aby ten šuflík vlastne lepšie mi zapadol. A na kraj som vložil dve ešte tiež laty, aby mi tuto o tú stranu nezachytával ten šuflík a tu z vrchu, aby mi nepadal bordel, lebo tu vlastne by bolo vidieť hranu toho šuflíka, aby tam nepadalo krmivo a exkrementy, aby to padalo do šuflíka. Tak sú tam vlastne z jednej aj z druhej strany sú, tiež je to na lepidle, je to naklincované klincovačkou a aby to bolo tuhé. Konštrukcia je teraz fakt dokonale tuhá a už som začal aj na tú spodnú policu látky dávať, mám zatiaľ tieto okrajové. Takisto je to na lepidle a je to na 30 klincoch nastrelené. A všetky látky také 18 mm taký všelijaký odpad. Tuto vyložím celý ten spodok a tam bude vlastne taká odkladacia polica, čo je na nejaké krmivo alebo podobné veci. A už len mi stačí spraviť dvierka. Tie nechcem skladať takto z kúskov, chcem ich spraviť tenšie. Použijem 20 mm latovku. Niekto to pozná pod doka doskou alebo podobne šalovacou doskou. Ale táto je taká, v takej prírodnej farbe. Mám tam taký kúsok. Tak z toho by som chcel vyrezať troje dvierok. A aby som mal s tým minimum roboty. Tu je vidieť, že mám gurtne, keď som tam dával tie spery, tak vlastne, aby mi to držalo zhruba uhlopriečku, aby som v týchto rohoch mal pravý uhol, aby mi vlastne neutekalo pletivo. Pletivo budem nastreľovať 16-kami sponami, takisto to bude super rýchla robota. Len najprv chcem drevo ošetriť transparentným krousanom voči škodcom a plesňam a streknem to, až sa bude dať raz glazúrou a už potom môžem dávať sito. A tu mám ešte, neviem či to je vidieť, lebo to presvíta, je to také dymové, ja neviem, je to nejaký polikarbonát, je to obdoba vlnitého plechu strešného. Návrh dám takú striežku, ale dám tam najprv pletivo, lebo vtáci radi lezú, aby vlastne sa mali o čo zachytiť a prípadne, aby sa tam dali nejaké hračky pre zábavu pre nich zavesiť. No, už som zase trošičku postúpil. Konštrukciu mám celú obrusanú. Je to streknuté krousanom transparentným, aby tam bola chemická ochrana dreva voči plesňam a škodcom. Takisto mám vyrezané troje dvierka, tie som vyrezal z tej latovky, čo je vlastne tá dokadoska. To je ten šuflík, všetko je to nastriekané. Chcel by som to, až sa ešte do počasie dovolí, streknúť glazúrou, aby som mohol pokračovať už vlastne ku finalizácii a nasponkovaní pletiva. No, už mám šťastie hotovo, glazúru som nastriekal, tento rám, ten som aj poutieral handrou, aby to malo taký pekný efekt, aby to vyťahlo tú štruktúru toho dreva. A zajtra, až sa podarí, tak by som chcel tam ponastreľovať to pletivo, aby som im to už konečne spojaznil. Tuto sú dvierka,
Tie som aj skúšal utierať, ale je tam problém vlastne, čo tam bola tá povrchová ochranná vrstva na tých dokadoskách, alebo čo to bolo zač, tak je to fakt poctivé, ja som to flexové jak blázon brúsil a stále tam niečo asi zostalo. Tak keď som to utieral, tak to nemalo pekný efekt, tak to nechám len záschnúť. Sú to len dvierka, no. Tá konštrukcia, tá si myslím, že to sa mi celkom podarilo. Vlastne, ak som to poutieral, tak to spravilo taký pekný efekt. Striekal som to glazúrou lusinou, nechcel som to natierať štecom. Aj tým striekaním to dosť dlho trvalo, lebo je tam dosť veľa vlastne tých malých častí a je to o to viac náročnejšie. A mohol som to striekať len vonku, pomaly sa mi kazilo počasie, veterné počasie, no to na pištol nie je nič, boh vie čo, ale bol som prekvapený, je to tá nízkotlaká, trojbarová pištol, neviem či to stálo, ale 12 eur. A ona ide celkom fajn, treba si dávať akurát len pozor, aby asi budem musieť cez nejakú pančuchu nalievať farbu, aby tam nebol nejaký bordel v tom napadaný, ináč ako množstvo celkom fajn. Kompresor mi to zvládal, 24 litrová nádrž a podarilo sa mi dva razy upchať to sitko. Našťastie som to nerozrábal, trošku som tam pošparkal tým drotom donútra cez farbu a išlo to. Tak, to je zatiaľ všetko. Ešte chcem na spodoch dvoch nalepiť plast, aby vlastne drevo bolo oddelené od betónu, aby to neťahalo vlhkosť. Je to taký polomeký plast, neviem z čoho to je. Osvedčilo sa mi to aj na záhradnom sedení. Chcem to nastreliť pištolou. Asi takto, aby sa mi to nemohlo pohnúť. Dobre, takto spravím na všetkých štyroch. No, na štyroch stranách mám pletivo už osadené. Tuto som začal akurát krmitka. Toto mi pripadalo také najjednoduchšie. Ono sa to má spôvodne pripevniť na pletivo, ale ja to chcem takto napevno. Ešte z boku tam to podávam. Ešte tu idem robiť štvrtú. Nech tam majú na výber. A to mi pripadalo také najjednoduchšie, čo som kúpil v obchode so zvieratkami. A tu ešte vlastne pripevním dvierka a tieto bočné strany so sitom. No, už som prakticky pred dokončením. Podarilo sa mi osadiť misky na krmivo. Podarilo sa mi osadiť vlastne dvierka, troje aj s madlom, aj s zatváraním. A už musím akurát len z týchto dvoch bočných strán prisponkovať pletivo alebo sitovinu. Tak toto vypadá. Už som tam aj vlastne tie, jak sa tomu správne hovorí, bidielka namontoval. A šuflík je tiež hotový s nasponkovaným dnom. Takže to je už pred dokončením. Pomaly, jak mám čas, keď prídem z roboty, tak to dorábam. No, finishu som sa už dočkal. Konečne je klietka dokončená. Idem tam akurát ešte pustiť papagájov, aby si užili novú klietku.
Na záver dúfam, že sa vám klietka ľúbila. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.